Je to podmienené tým, že vlastne mliečné žľazy sú vytvorené nitrodeložne, vnútromaternicovo u oboch pohlaví. Ale potom na ich vývoj má vplyv samozrejme hormonálna sekrecia a pomer medzi mužskými a ženskými hormónami. Keď dojde k hyperplázii, teda zväčšeniu prsnej žľazy u muža, je to podmienené tým, že estrogény, teda ženské pohlavné hormóny, sú v nadbytku, alebo v relatívnom nadbytku k testosterónu mužskému pohlavnému hormónu. Táto choroba alebo nemoc postihuje, teraz sa udáva až 60% mužskej populácie. Predtým sa udávalo 40%. Jak vravím, je to na margo tej lepšej diagnostiky. Okrem tých plastov vo vode, myslím v pitnej vode, už dávno sú v tej vode estrogény. Sú tam rizikové faktory, napríklad sa popisuje pivo, alkohol. Ďalej sa nám tam popisuje fajčenie marihuány ako jeden z možných faktorov. Ďalej užívanie potravinových doplnkov, kde sú fitoestrogény. Takže estrogény vlastne, ktoré sú prítomné normálne v rastlinách. Ale to ľudské telo na ne zareaguje. Môžu to vyvolať napríklad aj užívaním anabolických steroidov, ale táto otázka je už trošku komplikovanejšia. Dostávame sa na pole endokrinológie, kde môže byť gynekomastia podmienená buď nadbytkom ženských hormónov, respektíve nedostatkom mužských, to je ten pomer vzájomný. Tých možných príčin, alebo relatívnych príčin je samozrejme viacej. Môže to byť aj centrálne podmienená porucha endokrinného systému, vychádzajúca z hypofýzy a nadbytku prolaktínu. Prevencia je pozerať sa každý deň do zrkadla, keď vidia, že tie prsia rastú, prísť za odborníkom. Doporučujem najskôr na endokrinológiu samozrejme, aby sa zistila príčina a my riešime vlastne tú gynekomastiu v kľudovej fáze.